Konečne je tu jar a všetci sme sa na ňu určite veľmi tešili. K tomuto obdobiu, a teda príchodu jary a lúčením sa so zimou, patrí aj množstvo ľudových tradícií. Aj keď sa v dnešnej dobe dodržiavajú čoraz menej, stále sa nájdú ľudia, ktorí sa snažia o ich udržanie. Jednou z takýchto tradícií je aj pálenie moreny. V mnohých obciach si tento zvyk udržiavajú, no v mestách je tomu inak. Napriek tomu sa však v Bánovciach morena vynášala, a to hneď niekoľkokrát. Pedagógovia na základných a materských školách sa starajú o to, aby naše deti poznali takéto zvyky svojich predkov, no a na mnohých z nich sa tento rok vynášali moreny. My sme sa boli pozrieť, ako to vyzeralo v podaní materskej školy na Holého ulici. V utorok 24. marca sa stretli deti z 1. až 7. triedy na dvore škôlky, kde mali najprv kratučký program. Sneženka vykúkla holie krík, sneh ešte okolo a nikde nik. Zrazla sa zima, je spáli ma mraz, priskoro vstala som, ešte je čas. No a následne sa už vydali na cestu, aby sa definitívne s tohtoročnou zimou rozlúčili. Plávajúcej morene deti ešte naposledy zamávali a spokojne sa vrátili do škôlky.